Minule som rozprával o zápachu a dneska na to trošku nadviažem a ukážem vám rozdiel medzi starými a novými sáčkami, respektíve v štýle filtrovania. Takto vlastne vyzerá starý filter, len taký proste tenký filter s dvomi otvormi, cez ktoré sa mi stávalo, že keď som mal riedku stolicu, tak to proste preteklo až na tričko a mal som takéto dve ďubky na tričku. A takto vyzerá nový filter na nových sáčkoch. Je to takýto poriadny hrubý filter bez nejakých otvorov, čiže absolútne nehrozí, že niečo pretečie na tričko. A dokonca pri starých sáčkoch sa mi stávalo, keď som jedol rybu, tak to bolo trošku cítiť veru. A pri týchto nových sáčkoch, keď už som viackrát jedol rybu, tak sa mi to proste nestalo. Nebolo cítiť, že fakt, že nič. Ani žiadne stopy na tričku, ani nič. Takže fakt paráda.